A myslím si, že do zápasu sme vstúpili dobre. Držali sme sa plánu, s akým sme sem prišli. Vytvorili sme si niekoľko gólových príležitostí. Neboli sme efektívni. Do druhého polčasu sme nevstúpili tak, ako by sme si predstavovali. Inkasovali sme gól a odišla nám tak určitým spôsobom kvalita, väčšia trpezlivosť na to, aby sme zápas ešte zdramatizovali a strelili gól. Takže z môjho pohľadu super zaslúženie zvíťazil a my ideme domov bez bodu.